Ahoj, volám sa Andrea, mám 21 rokov a chcela by som sa podeliť o skúsenosť, ako som užila tabletku PO. Nikdy predtým som vlastne nemala nejaké veľa skúseností, alebo teda zatiaľ sa mi to stalo iba raz. Priateľa som ubezpečila, že keď si kúpim túto tabletku, tak budem aj zdravotne v poriadku, nejak to neovplyvní náš sex do budúcnosti a teda všetko bude úplne v pohode a hlavne teda nebudem tehotná. Snažila som sa zistiť si čo najviac informácií ohľade tejto tabletky. Asi prvé, čo som si zistila, je teda, že ju treba užiť do 72 hodín od nehody, nazvime to. V lekárni, teda myslela som si, že to bude dosť taký trápny nákup, že to bude veľká hanba pýtať si niečo také, ale tak chvála Bohu úplne v pohode to dopadlo. Myslím si, že je to aj celkom dosť veľká výhoda, pretože lekárničky dokážu pomôcť, dokážu poradiť a teda naozaj všetko prebehlo úplne v pohode, boli veľmi milé, zlaté, fajn. Tak keď som prišla teda domov, užila som tabletku a môj priateľ bol teda dosť sa obával, mal veľký strach, volal mi asi 3-krát denne, ako sa mám, ako sa cítim, či som v pohode. Ale myslím, že to bolo teda úplne zbytočné, pretože naozaj všetko prebehlo bez akýchkoľvek ťažkostí a nepríjemností.